ochránkár, to bol na Záskoch taký jeden. A išli sme, tak som sa pristavila pri jednej cele a hovorím si, kto tam sedí a oni hovoria, že tam je nájomný vrah, čaká na svoj trestný proces, ktorý bude mať o niekoľko dní. Dobre, tak otvorte. Otvorili tú celu, bol tam sám, aby neovplyvňoval svedkov. Otvorili, vošli sme, riaditeľ, ja, ochrankár, pomerne malý priestor, on sa tak postavil, musí sa zahlásiť, keď niekto vstúpi dnu. A naraz tak sa pozrie na toho môjho ochrankára a hovorí, ahoj, Fero. A mňa ochrankár odpovedá, ahoj, Jožo. A tak sme tak vycúvali. Kamaráti z dvora. Ale už Fero u vás v ochránke? Ne. Už je s Jožom, hej? To ne. Spomenula, keď si ty, Ivan, hovoril, že si ťa s niekým mýli a to sa aj mne stáva. Ale teraz nedávno mám také čerstvé, tak len tak v rýchlosti to poviem, že som bola na pracovne teda na východnom Slovensku v Gelnici na takom plese a taký starší pán, lekár, to bol anesteziológ, teda, ale mal už trošku vypité a chcel byť taký voči mne milý, tak mi chcel zrejme nejaký taký aj kompliment hodiť nejaký, tak mi hovorí, pani Václavová, vy sa strašne podobáte na jednu americkú spevačku, ale strašne. Tak som si tak v duchu také krajšie predstavovala, že tak na ktorú to, no Ježiš, neviem si teraz spomenúť, ale ja si spomeniem strašne sa a potom mu prišlo na um a povedal, no, Barbra Streisand, vy tiež kúlite však? No, takže na popularitu, keby sme hovorili, tak si sa treba takto preliečiť občas, ale mám ja tiež jednu záruku, aby ste nepovedali, ja som si ju doniesla so sebou na takom CD-čku. My vám teraz pustíme, milí priatelia, takú spomienku na reláciu Aj múdry z chyby. Tam uvidíte niektorých našich spoluobčanov a ja sa môžem zaručiť za to, že sa aspoň chvíľu teda pobavíte. Takže poprosím tú ukážku. Čo je viac? 1x1 alebo 1 deleno 1? 1x1 alebo 1. 1x1. Ako ste to vypočítali? 1x1 je 2. Koľko samohlásov? Stretnutia budeme teda hovoriť na politické témy alebo na čokoľvek, čo vás zaujíma, čo sa chcete opýtať našich hostí. Teraz si my ale ešte urobíme takú dlhšiu prestávočku, tak na 3 Peťové pesničky, najmä kvôli tomu, aby ste si užili aj toho Petra Cmoríka. Takže Peter Cmorík.